soboty 23. júna má aj naše mesto svoju kráľovnú krásy. Slávnostný gala večer, na ktorom sa zúčastnili aj populárni hostia, priniesol dievčatám dlho očakávanú chvíľu. Pre niektoré radostnú, pre iné sklamanie. Ešte pred týždňom doľaďovali choreografiu a zrazu nadišiel slávnostný večer, kde finalistky súťaže Miss Kežmarok 2007 vystupovali na ostro. Atmosféra vyhlasovania víťazok sa niesla pod rúškom 4 prírodných živlov. Tie určite lomcovali aj v dušiach 12 finalistiek. Hoci dievčatá podstúpili náročnú prípravu a tréning, tréma u niektorých bola očividná. Počas celého večera predvádzali svoje umenie v komunikácii s moderátorom Romanom Juraškom, v tanečných choreografiách, pri modnej prehliadke v spoločenských a svadobných šatách, pri promenáde v plavkách a v neposlednom rade vo vlastnej disciplíne. Spomedzi všetkých kandidátok si svoju miss zvolili aj organizátori súťaže Fuji Digital Matia a Avon Cosmetic. V oboch prípadoch voľba padla na Veroniku Lindákovú, ktorá do tretice získala aj titul druhej vicemiss. Taktiež samotní kežmarčania prispeli 3000 hlasmi do voľby Miss Sympatia. Stala sa ňou kežmarčanka Erika Fiolková. Konečný verdikt odbornej poroty, ktorú tvorili zástupcovia sponzorov, organizátorov a mesta, bol jednoznačný. Druhé miesto a titul prvej vicemiss udelila Petre Drobňákovej s číslom 4. Miss Kežmarok sa stala pre rok 2007 súťažiaca s číslom 9 Eva Barlíková. Víťazka získala kozmetiku, digitálny fotoaparát, DVD prehrávač a hotovosť 20 000 korún. Tak ja som v tomto okamihu som vôbec neregistrovala, čo som vyhrala, lebo proste bol to pre mňa šok a je mi úplne jedno, čo som vyhrala. Som tu a idem sa baviť a som rada, že som spoznala takýto kolektív, takýchto perfektných ľudí. Mala som obavy z nejakých pádov alebo z pódia, z ľudí, zo svetiela takto. Som strašne šťastná a moje pocity sú úplne zmiešané. Neviem, či mám plakať alebo sa smiať. Vôbec som to nečakala. Vážne som rada. Podľa slov organizátorov i niektorých divákov slávnostný gala večer vyšiel podľa ich predstav. K príjemnej atmosfére určite prispeli aj hudobní hostia, skupina Aja a Tomáš Bezdeda. Preto možno konštatovať, že prvý ročník súťaže krásy sa v našom meste vydaril.